Najjednoduchší spôsob, ako si značiť svoje príjmy a výdavky, je nechať to na automat. No a práve k tomu slúži v JackLogicu prepojenie účtu s internetovým bankingom, ktorú môžete vykonať v sekcii účty. Pokiaľ si chcete JackLogic prepojiť s FIObankou, najskôr je potrebné vygenerovať si token, ktorý si môžete vygenerovať priamo v internet bankingu. Stačí sa prihlásiť do vášho účtu vo FIObanke a kliknúť na nastavenia. Tu potom prejdite do sekcie API a vyberte si účet, ktorý chcete prepojiť s JackLogicom. Kliknite na pridať nový token a odošlite formulár. Odoslanie autorizujte a skopírovaný token vložte do JackLogicu. Urobíte to tak, že v sekcii účty kliknete na ikonu pluska a v časti integrácia zvolíte banku FIObanka a vložíte token. Potom už len vyberte dátum, od ktorého chcete, aby sa vám dáta synchronizovali a určite si počiatočnú hodnotu, názov a skratku. Potom už iba kliknite na uložiť a vaše dáta budú synchronizované s JackLogicom.